Dedinou pri Žiline otriasol útok medvedice. Muž skončil v nemocnici a miestni obyvatelia majú poriadny rešpekt. Do lesa teraz radšej nechodia. V okolí sa totiž stále môže pohybovať medvedica s mláďatami. Záchranári aj zásahový tím sa do Stráňav ponáhľali ešte večer. Pomoc si zavolal napadnutý muž. Potom, ako šiel po turistickom chodníku z lesa na lúku, ho prekvapila medvedica. Nakoľko sa preklonila určitá vzdialenosť únikova, tak medvedica v strachu o mláďata zaútočila. Ľahol si na zem a chránil hlavu, no medvedica ho aj tak zranila. Spôsobila mu viaceré tržné a hrízne zranenia na chrbte, rukách a hlave. Teraz je už 36-ročný muž stabilizovaný, no stále pod dohľadom lekárov. Miesto hneď zabezpečili. Boli založené monitorovacie kamery a fotopasce, aby sme sa presvedčili o tom, že či tá medvedica sa na tejto lokalite ešte bude zdržiavať, alebo po tomto pre ňu tiež stresujúcom zážitku, či túto lokalitu opustí. Zatiaľ ju nenašli, mohla sa presunúť, no v lokalite je medveďov viac. Hlavne teraz v priebehu medvedieruje. Incidenty alebo stretnutia s medveďmi sú tu relatívne pravidelné. Všimli si aj dve medvedice s vlanejšími mláďatami. Samce im môžu zabiť mláďata. Oni hľadajú to bezpečie v blízkosti ľudí, lebo tu vedia, že tie veľké samce neprídu za nimi. Ale je to pre nich obrovský stres. Aj veľký samec, aj človek je pre nich nebezpečenstvo. V dedine je navyše problém dlhodobý. Láka ich aj potrava. Videli tu hodne medveďov. Bratový predvčerom sliepky vybral. Bojím sa, lebo však aj večer sa chodí z roboty a bojím sa. No aj poza chalupy nám to chodí, neviem. Incident znervóznil aj organizátora bežeckých pretekov. Bežci majú ísť aj týmito lesmi. Ale zase na druhú stranu musím povedať, že tieto medvede sú tam od samého začiatku, ako tie preteky organizujeme a nikdy teda nejaký konflikt nebol, pretože počas preteku je tam pomerne veľký zástup bežcov, ktorí vlastne tie medvede odplašia. Bezpečnosť ešte preveria a na miesto si viac posvietia aj ochranári. Nikola Capeková, televízia Markíza.